Na Vianoc som dostala Sunseegrow lampu na rastliny, takže poďme sa spolu pozrieť, čo všetko sa v balíčku nachádza. Objednávaná bola z ich originál stránky sunseeled.com, no keďže to bol ako darček, tak úplne neviem, ako to prišlo zabalené. Ku mne sa to dostalo už v tomto štádiu od kamarátky, ale predpokladám, že to bolo dobre zabalené, pretože nič nebolo poškodené. V balíčku sa nachádzajú dve škatulky, z ktorých sú vo vnútri žiarovky a čierna konštrukcia lampy, ktorá má dve hlavice. Okrem toho, že boli žiarovky v krabičke, tak závit bol chránený aj plastovým uzáverom. Obe žiarovky majú klasický závit E27, sú 10W s plným spektrom. Uhol svietivosti je 60 stupňov, čiže majú dosť široký dopad. Ako prvé som musela dať dole staré lampy, ktoré som išla dať do druhej miestnosti a namiesto nich som teda použila tieto nové Sunsea lampy. Lampa má na zavesenie štipec, ktorý je pevný, dokonca pevnejší ako moje pôvodné lampy, takže sa nebojím, že mi vôbec padnú. A tu už som si ich iba pohýbala smerom, ktorým chcem, aby svietili aj spolu s pôvodnými lampami. Moje pôvodné lampy svietia takou ružovo-fialovou farbou, Sunsea lampa svieti už na takú teplú žltú farbu. Neviem povedať, ktoré je lepšie, mne nevadí ani to ružové a toto biele, teda toto žlté je také príjemnejšie asi. No v podstate je to jedno, pretože obe majú full spektrum. A tak toto už vyzerá zavesené. Moje pôvodné lampy svietia určite slabšie, tie Sunsea žiarovky vyzerajú byť o dosť silnejšie. A toto žlté svetlo je asi aj trošku príjemnejšie na oko, no takto spolu sa to celkom príjemne doplňa. Ak ste sa vo videu dopracovali až sem, dajte mi aj vy vedieť, aké žiarovky používate, prípadne či používate Sunsea a či ste s nimi spokojní.